Breeze má viac významov a jeden z významov je, že niečo veľmi príjemné, nejaký letný, jarný Vánok, ktorý občerství. A zároveň je to taká maličkosť, taká jednoduchá vec, čo by sme chceli, aby naša hudba bola niečo príjemné, jednoduché, ale zároveň zaujímavé pre ľudí a preto sa voláme The Breeze. Ja preferujem v podstate, keď vzor, tak celý band ako kapelu, ktorá hrá spolu dobre. Nemáme vzory, ale skôr máme hudobníkov, ktorí nás inšpirujú. Nechceme niekoho napodobňovať, chceme byť úplne originálni tým, čo máme, tým, ako veci cítime a tým, čo práve prežívame, keď tú hudbu píšeme a robíme a aranžujeme. Ale naozaj je veľa toho, čo sa dá inšpirovať, ale nechceme ostať sami seba. Pokiaľ ide o mňa, tak vyslovene vzor, že na koho sa chcem podobať ako človeka, alebo to, čo robí, nie, snažím sa žiť, aby to bolo OK s Bohom. A aby som mu robil čo najmenej starosti. Všetci ľudia potrebujú zažívať niečo veľmi príjemné, čo cez hudbu môžu zažívať. A obzvlášť, keď my tvoríme, tak sa necháme inšpirovať niekým, kto tú hudbu tvorí. A vlastne ho aj pozývame, keď robíme aranže, tak medzi nami je taká vzácna jednota, priateľstvo a vlastne láska je medzi nami, rešpekt jeden voči druhému a vlastne tým pádom je Boh prítomný. Keď je tam láska a rešpekt, tak je tam Boh. A to nás motivuje a verím, že to robí našu hudbu takou špeciálnou. Aj naše životy.